Toho týždňa u Kuli predstavená tak volaná IPART programa, na ktorejšie poľoprivredníky mohli upoznať so doterášňu realizáciu i dostať informácií o konkurovaniu i dokumentácii. Na prezentácii bolo málo poľoprivredníkov a jak jednu z príčinov za nezainteresovanosť môže vyznačiť i toto, že IPART programa pre veľké ukladania nenamenjená malým poľoprivredníkom i gazdovstvom, ktorých je najväcej u obštiny Kula. Pretože mali gazdovstva, do ktorých spadajú i kerestúrsky paprigáre, najbardziej operajú na republičný i pokrajinský konkursy. 3 roky mám registrované gazdovstvo i každý rok posílame, znači či to do Upravi za agrarne placenja, či do Pokrajinskog sekretarijatu za poljoprivredu. Kad iz ktorý konkurs nam odvituje, tak posílame. Za primarnu produkciju do zahradkarstva. Znači to co nam potrebne do našej produkciji paprigi, či to bola mechanizacija, či to repromaterijal na ktorý pokrajina dáva subvencije. Normalno, že sme zadovoljni, jak še vari hoć co ta dobre prišlo, ali možem povedať, že prešloho roku sredstva išli do 70%, toho roku do 60%, co očihľadno pošli do tej novonastátej krízy, ale celkom zadovoľujúce. Viacej informácií o IPART programy i druhých konkursoch môže doznať u Kancelárii za lokálny ekonomický rozvoj obštiny Kula.